Palcová skúšobňa brzd simuluje pohyb vozidla. Počas merania zaznamenáva brzdnú silu každého kolesa a vyhodnotí jej účinnosť. K dosiahnutiu relevantných výsledkov sa nákladné vozidlá merajú zaťažené. Brzdový systém musí spoľahlivo fungovať aj pri maximálnom zaťažení vozidla. Práca s nakladaním a vykladaním vozidla je už zbytočná pre zákazníkov našej STK. Ako jediný na východe ponúkame meranie brzd bez potreby zaťaženia vozidla. Záťaž je simulovaná uchopením a pridvihnutím nápravy. Náš vyškolený personál to vykoná bez zbytočného časového zdržania. Meranie nikdy nebolo jednoduchšie. Tešíme sa na vašu návštevu a prajeme veľa bezpečných kilometrov.